Čaute, tu je Misko dneska u nového let's playu na World of Tanks, kde tu som na Patojen, pozdrav. Čaute. Znova mám Churchilla, Paťo má nový tank, si vyskúmal. Crusader. Ja to berem cez púšť. Už ani neviem, na akej mape sme, ale... Ja to berem cez púšť, lebo tady skoro nikto nešiel, takže idem tam pomôcť. Počkaj ma, ty si rýchlejší. No, tam iba jeden tank na 3. Takže treba pomôcť. Vylezte ti tam. Super lag. Ešte niekto chce schytať. Menšie lagy mám. A vyliezol ti. Ja mám vyliezol. Tu mám menšie lagy ako minulé. Ide. Už nejde. Počkaj, on ešte vyliezol. Bullshit! Ja neviem, pokiaľ mám skôr strieľať, lebo... Poď. Prehrávame troška, takže... Budem sa kryť za tebou, ja mám fakt... Ide, je tam, asi ho detrakol, zabil ho. Víš, budem sa za tebou kryť, ja mám pancier na hovno. No, ja mám rýchlosť na hovno. Potom príde za ním takú... On to na automatike. No pozor! Čo? Zmizol. Neviem, Doteraz tam nakúkal, ešte aj asi nás kúka, asi nás bude obstreľovať. Dobre. Ja mu dám prepadnúť. Tu je. Aha, to je čo? To je stugáč. To trekne ho a potom zabije. A je tam hore niekto. To hore zabije. No je po ňom, idem. Je tam aj druhý. Tvrdě jsme je zasáhli. Ten už po mne Svezla se po pancíři. Oni sú tam po mne tiež. dvaja, dávaj pozor. A odrazil som to. On to všetko po mne štíje. Po mne, počkaj. Kto po mne? Kade lietajú strely? Do prdele, pozor, to je strely. Řidič to dostal, nemůžeme jet dost rychle. A tu vaj. Střelec to dostal, naše přesnost šla dolů. A schytávaš to. Dobre, zabíjaj ich. Mne to už schytal strelec a židič. Veď ja mám 200 života, tak ako ich mám zabíjať. Jeden z Do našich prdele! plavidel je zničený. Artiléria po mne Nemůžeme strieľa. dál. Môžeme, dobre, poď. Počakaj. Au. Nie, to jedna heavy ma zabila. Bacha, každý tank na boku. Neviem, všade. Tady končíme, všichni ven. No. To není možné. Tak zase sa táto bitva ja to stopnem. nevydarila ako predtým. Ja to strihnem a zahráme si teda znova ešte jednu. Takže čaute, sme u ďalšej bitve. Ja mám Hexera, Paťo má AMX-40. Toto nebude dlhá bitva, lebo sme úplne poslední, takže si potom dáme asi ešte jednu. Ja idem E až F2. Čo už ja idem. Toto je troška rýchlejší ako ja. Nie, aha. No ja som pomalý, vieš, toto je tank obrený. Ale má za to malo HPčok. Tak to mám. 300 HPčok. Ja mám 270, takže... Ja mám iba HPčka a BDR-ko je predo mnou. To tam je? To je Hellcat. Toto je čo? Počkaj, toto má koľko? 600. A ja chcem. Aha, to čo je? Ja to nemám na superoch, to autko. Musím si to dať aj na superov. Poď. Debilná AMX-ka. Ale schytávajú naši. A ich. Počkaj, tu 43. Ono má prerazí jak nič. Počkaj, tu jeden na tu. Tam je 100. Ja to nemám tak vieš, ja to nemám perfektné. Hej. Ja to mám v životoch. To je Churchillka. Ja tu slašam autko mám si. Do prdele. Bacha. Ja ho nevidím ešte. Zlaj.
Ježiši, kto ma tlačí? Devilný Hellcat. Zásah. Mňa neprorazil ona. Mňa neprorazil kávečko, no ja sa... Dostali to. Poďam strieľať. Tak. No ja sa neviem trafiť. Au. To mám tak akurát cez stravu poďam strieľať. Ale neviem, keď je vypúť. Devilný Hellcat. Čakaj, skapol si. Nie, Hellcat debilný vravím, že on sa to tlačí na mňa a ja nemôžem... Mohol som streliť. Ja potom nemôžem zasiahnuť to kávečko. Veľmi ho nevidím. No ja som umrel. Ja som rovno pri tebe, bez toho. No tak... To fakt nebol... Ja ešte žijem. Dobre, tak idem na teba, čo večer robíš. Nej si ty. Striaš po tej onej. Do pasu tu nastavili. Že to nevecúva. Kávečko je za tebou. Ale naše kávečko je za tebou. Hej, tá BDRka má ako mňa štít. Ti dal. Už po mne strieľajú, stoj! Ja to téme sú vás väznie. BDRka. Ešte ma otočí. Padáme odsud, To je tenhle múdrosť. tank to koupil. Dobre, ja to strihnem. A ideme do ďalšej bitvy. Sme u ďalšej bitvy a... Znova mám Churchilla. Mám Crusadera. Mám na mape Runeberg. Ježiš! Dobre, že to má brzdy jak svinia, lebo... Už som skoro... Ja idem tajto. No som prvý 30 tam detekovala. To si ty nedetekoval, to Čakaj. nikdy. Detekoval, však mi zapýtalo, že ty. Stoj. To aj mne, a čo? Ale to si ty nedetekoval, ten tank, to nejaký ten malý. To je jedno. Sa pohni, nie? Tak ale máš Crusadera, ja mám Churchilla pomalého. Nevrám, že silného. A toto dá damage tak 50, vieš? Nemám ešte na tom dielo. Také... No, že že občas úplne tvoj život, mega. 410 to máš. Ja mám 700. Aha. Jaký debil. Tam prebieha cez cestu jeden. Ešte ten trojkový tank. Ej, auto zavádzaš. Nech strelil to o pol hodinu neskôr, ako som strelil slač, to je super. Tam by bol... Oj, Ten je shit. môj. Jaj. Tak jeden z nich je môj. Ten ťažký ti nechám, Paťo. Pohode. Ja na nejdem. Do teba niekto narazil, Paťo. Načo? Mením ti dobre HP. Toto auto zničím, to môže byť ako ochrana. Idem a idem mi napadnúť. A tam sú ťažké. Ja viem, že aj ja som ťažký, ale asi najslabší ťažký tank, aký je toto. Dobre sa zem nadymil. O, tam je nejaká bazooka. Admiral. Poď. Pozor, ale... To sú ťažké. Neviem, či to prežijem. A, Ale... toto obsadzuje Aha. Paťo. Ešte ono, ešte som nabehol. A? Ja to obsadzujem tak, že... No bullshit, ich je tam fakt troška veľa. Však to je Idem im do rite strieľať zozadu. Poďte. Ale nie, oni sú zameraní dozadu, počkaj. Ukáž čo? Pú! Nie, tento sa mierí. Dobre, ale dal som mu zasa. Dostal niečo dáme. Počkaj, oni sa všetci otočili sem, oni sa pozerajú. To prčí Nevybiehaj. munícia. Munícia posra. Dobre, nevybiehaj, aha, tam je... Aha, ten z toho spity ho zabili. Neobsadzuj to, lebo sa nabehnú.
A už sú iba 2 tanky. Čo chceš? Začnú tak si dobrý. Čo chceš? Idem na ich základňu im zabiť arťošku. Práve po mne strieľa. Čo? Práve po mne strieľa. Aha, zabili nám tanky až. A tie grille tam ich ma dala na jednu ránu. Počkaj ma. Ale tam máte ťažký tank. To nie, ja stále padnem. Počkaj ma tam, Paťo. Je to ťažkého tanka. Tie grille neprestrelíš. Dobre, že ja mu takú prestrem, že sa do píp. Čo chceš? Super. Ďau. Arťoška, debilná. Ale dal som jej troška. Čo? Tá čoška je slnečná ženská. Kde je? Ja ju nevidím. Tak či tak, skáp. Kde je? Vidíš ju? Nie. Zasáhli náš pás. Už dlouho nevydrží. Tak to môjho kamoša. Ja to zle. Už vidíš tu Arťošku, hádam. Hej. Neviem, že či ju zasiahne. Aj tak sme vyhrali. Takže prvá výhra. No. Výhra. Super. Pekná Dobre. výhra celkom. Pozrieme sa, koľko mám skúsenosti za to. Ja 700. Čo? 700? Ja 183. Dobre, takže to je na dneska všetko, takže čaute.